Toto je moje druhé videjko, dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť, budem dávať odbery a všetko. Keď sa vám budú páčiť moje videá, tak prosím dávajte lajky a tak ďalej. Ale možno nám vôbec nepôjde sapling, takže to je trošku blbé. Potom sa odplavíme potom s loďkou preč. A vypadol nám sapling, takže to nie je tak zlé. Robíme si krompáč. A budeme pod seba kopať a naťažíme sa nejaký kameň. Takže ďalej kopeme. Trošku sa mi to vyplo, ale dúfam, že to nevadí. Môžeme ďalej pokračovať, kopeme ten. Čau, Jaro! A toto je z tohto videa prvého koniec.